Posledný marcový pondelok sa v kultúrno-osvetovom centre zišli holícki seniori na výročnej členskej schôdzi Mestskej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska. V úvode kultúrneho programu sa prítomným prihovorili veršami básni i krátkým príbehom z Holíča manželia Danka a Ivan Hnátových. Po nich zazneli z pódia pesničky ženského speváckého súboru Luna a mužského zboru Echo. O minuloročnej činnosti a aktivitách mestskej organizácie potom poinformovala jej predsedníčka Viera Mikulášiková. No ako každý rok bola naša činnosť veľmi bohatá, či už sa jedná po kultúrnej stránke alebo športovej stránke. Mali sme veľa aktivít, takže ja som bola spokojná s tým rokom 2016. Veľmi sa páči našim klientom, čo robíme tie rekreačné pobyty. Už sme videli veľa, po celom Slovensku sme boli, videli sme veľa krásnych miest. To je taká vďačná aktivita a zúčastňuje sa každoročne 100 členov, plus ešte tie rekondičné pobyty, zájazdy. Takže si myslím, tá naša činnosť bola ozaj bohatá. V ďalšej časti si prítomní vypočuli správu revíznej komisie, ako aj správu o hospodárení. Celkové príjmy holíckej organizácie Jednoty dôchodcov v roku 2016 boli vo výške 3009 eur. Viac ako polovicu tvorili členské príspevky. Sumou 400 eur prispelo na činnosť formou dotácie mesto Holíč. Ďalších 200 eur venoval primátor. Návrh rozpočtu na rok 2017 predpokladá príjem 2450 eur. Očakávané výdavky sú vo výške 2250 eur. Holícka jednota dôchodcov má v súčasnosti 830 členov. Je tak najpočetnejšou z mestských organizácií, nielen v Skalickom okrese, ale patrí k najväčším v rámci Trnavského kraja i na Slovensku. Aj túto skutočnosť ocenil v príhovore prvý podpredseda ústredia JDS Igor Fabián. Pri príležitosti tohtoročného 20. výročia odovzdal vedúcej ženského súboru Luna Margite Sovičovej ďakovný list za doterajšie aktivity. Rovnaké ocenenie odovzdal aj primátorovi Zdenkovi Čambalovi, ktorému udelilo vedenie jednoty dôchodcov za dlhoročnú obetavú prácu a podporu medzigeneračnej solidarity v prospech rozvoja JDS. Ako výraz vďaky primátor vyjadril verejný prísľub naďalej podporovať mestskú organizáciu, ktorej zároveň venoval tradičný finančný dar. Veľké poďakovanie si naslúži pán primátor, ktorý bez jeho dotácie, morálnej a finančnej podpory ťažko by sme zvládli už len túto výročnú členskú schôdzu. Keď vám dojde okolo 350 ľudí, máte čo robiť. A rozhodne by sme to z našich financií nemohli robiť. Holícki seniori sa aj v tomto roku môžu tešiť na pestrú ponuku najrôznejších podujatí. Okrem tých, ktoré si získali najväčšiu obľubu i návštevnosť, či už zájazdy, rekreačné pobyty, besedy a príležitostné spoločenské stretnutia, výbor pripravuje aj niektoré ďalšie zaujímavé aktivity. Činnosť holíckej jednoty dôchodcov, ktorá ponúka seniorom celoročné možnosti zmysluplného využitia voľného času, ocenili v príhovoroch prednostka okresného úradu Skalica Viera Kučerová i novozvolený predseda okresnej organizácie JDS Ľubomír Bolo. V záverečnej diskusii dostali seniori priestor na svoje otázky, podnety či pripomienky adresované predstaviteľom mesta i ostatným hosťom. Oficiálnu časť podujatia vystriedala voľná zábava. K dobrej nálade prišli zahrať a zaspievať záhorácki heligonkari.